Dobrý deň, milé panny, aj vás vítam pri výklade na mesiac december. Pozrime sa na oblasť zdravíčka. Zdravie majú v tomto mesiaci naozaj panny stabilné. To, čo investovali do práce, sa im vyplatilo a prechádza to aj do oblasti zdravia. Sú tu zisky, je tu úspech, ktorý budete cítiť aj v oblasti zdravia. Budete sa cítiť hlavne ženy veľmi, veľmi dobre, panny. Či sú to mladšie, či sú to staršie ročníky. Zdravie, naozaj stabilita. Ideme teraz na oblasť práce a kariéry. Ako budú na tom, milé panny? Takže v práci, hlavne muži, budú prechádzať obdobím, kedy budú ustarostení, kedy naozaj nebudú cítiť v práci podporu. Ale to je len na chvíľku. To je veľmi, veľmi blízkej dobe, čo sa naozaj prejaví radosťou a spokojnosťou koncom mesiaca. Čiže nemáte sa čoho báť. Tie vaše obavy a starosti prechádzajú koncom mesiaca už do prosperity. Ženy majú stabilitu v práci. Ako je na tom v tomto mesiaci láska a vzťahy, milé panny? Pozrieme sa práve teraz. Láska a vzťahy, kde nie je táto kartička, tak ju zoberieme. V láske je tu stabilita, šťastie, ochrana. Naozaj máte, či sú to stabilné vzťahy, dlhodobé vzťahy alebo krátkodobé, prechádzate požehnaním, tak ako muži aj ženy, nemáte sa čoho obávať. Aký je odkaz pre tento mesiac, milé panny? Pre vás sa dozvieme práve teraz. Aj panny majú relaxovať, aj toto znamenie zverokruhu si má dopriať oddych. Viac leňošiť a naozaj si urobiť poriadok v živote. Takže ja vám želám krásny mesiac, december, nech sa vám darí. Keď sa vám toto videjko páčilo, poprosím o zdieľanie, o like, prípadne odber môjho kanála.